Dámy a páni, my sa s vami rozlúčime poslednou skladbou. My sme napísali ešte pred parlamentnými voľbami, ktoré boli u nás, lebo sme boli znepokojení s tým, kam to celé smeruje a vlastne kam to až pôjde. A táto pieseň je taká obava z toho celého a vlastne hrozné je, že tá pieseň je stále viac a viac aktuálna. Demokracia a sloboda sú aj o zodpovednosti, tak ja len, že buďte zodpovední, keď si budete voliť svojich predstaviteľov, aby sa vám nestalo to, čo nám. Aby ste si nezvolili ľudí, ktorých hlavný nástroj je zavádzanie, klamanie, šírenie strachu. Aby ste si nezvolili ľudí, ktorí... Len, že dávajte si pozor a chránte si demokraciu a slobodu. Sa blízka už, ruka bez zbraň, spúšť nad Tatrou už, všade počuť. Podľa klasika doba vymyká sa z klobu. Pravdu skúca, plynu plné pľúca, búchu Baba Jaga. Braň spúšť nad Tatrou, všade počuť. Krajina ti poliaha, večer, čo bude nocou. Ruka bez braň spúšť nad Tatrou, všade počuť. Aktivní. Jaká je ta situace ve slovenské společnosti? A toto sa, ako keby, to čo viem, tak je určite, že spoločnosť na Slovensku je dosť rozdelená. Teraz